Uvítal by som nejakú lanovku, ale... Však daj si ešte jeden gel a pôjde to. No, ešte 1000 výškových nás čaká. Vidíš, Romy, hneď otočka hore. Vládzaj, zlatý inovec. Toto akože... peklo. Áno, tam hore ideme. Presne tam. Túto trasu som kompletne nezvládol naplánovať, vyzeralo to od počítača úplne easy, ale 28 km sa zdá ako fajn, 1300 m výškových tiež znie fajn, akurát, že tých 1300 výškových spravíme tak na nejakých 10 km, možno menej, a to už tak fajn nie je. Tak ideme na to, na záver. Zlatá lanovka. To bol servisný zásah priamo z Rakúska. No, z veľkého kopca vysokého Beďo vyriešil problém. Závažný. Nezapla som si pumpík. Pani si vypla televízor a už ho nezapla. To sa mi nezdá, že prepínaš. Však ale pozor, to hraje, aký ľudia. A prečítaš mi tam otázku súťažnú, prosím ťa? Tam stávajú sa len Beď, či čo to tam máš. Ja sa bojím, čo nájdeš zase. Beď, o tebe ide karta, dobrý program. Zazumujem. Tato by ma to nemá čo počúvať. Otvoríme piva. Ježa. A to je mladé. Čo to má s perami? To je jak ten Gunnar dnes.
čo to máš zamknuté? Či máš to v strede na traili? Ty to máš v strede na traili? Že si to odomkni. Aj vidlo máš v strede. Jak ty môžeš jazdiť, keď to máš zamknuté? Vľavo. Aj predok máš? Prosím pekne, ostblok večere a takto. Na 9 eur. Na miesto 40. Ale je tu pekne, máme tu aj pitnú vodu hneď. Dnešné menu. Salám zo špáru, žemle zo špáru, syr zo špáru, latte, dezert, Rittersport Dunkel, prémiová čokoláda Lindt. A napitie, voda zo záchoda, druhá voda zo záchoda a keď ju vypijeme, voda z prameňa. Ale výhľad je tu krásny. No toto v reštaurácii nemáme takéto výhľady. Dobrá? Dobrá, parná. A tuto parkujeme.